Už dávaj. Robo. Toto není C-čko, chlapci, toto je originál hromozvod Česka. Toto je, ale je to šeska toto. To je čistý hromozvod, no. To je hromozvod, to nemá nič. Ja ani netrem, ako to príde. To tak až keď bude tam hore, to keď ide až. Na čo si držíš Českouby? To sa nemáš posúvať, to ide samo. To ono sa ti posunie, Robo. Nie, ona má byť pod tebou, máš si ju posúvať, ale skoro má byť pod rukou. Si bezpečí, už môžeš ísť ďalší? Už môžeš ísť.